Koniec roka je dobrou príležitosťou na to, aby sme tak trošku bilancovali a vyhodnotili to, čo sa nám podarilo. Po prípade zmienili sa aj o tom, čo plánujeme do nového roka, tak by som túto príležitosť využil aj ja. Ak hovoríme o tom, čo sa podarilo, nielen začať, ale aj ukončiť, tak v podstate hovoríme o jednom veľkom projekte, a to je rekonštrukcia mestského športového areálu, respektíve jeho tribún. Tento rok sa nám podarilo nielen začať, ale aj dokončiť, či už rekonštrukciu starej tribúny, kde bola zrealizovaná hydroizolácia a takisto boli pridané nové sedačky, respektíve tie staré boli nahradené novými sedačkami. Oveľa viacej prác sa vykonalo na tej tzv. Novej tribúne, kde sme začali v polovici roka, niekedy v letných mesiacoch, s tým, že sa odstranili hrdzavé nátery a hrdza z celej tej železnej konštrukcie. Takisto sa realizovali nové nátery a celá nová tribúna je už pripravená na kolaudáciu. Táto by mala prebehnúť v budúcom roku. Ak sa bavíme o projektoch, ktoré sme tento rok začali, ale budú pokračovať aj do toho nasledujúceho, tak jedným z najväčších je rekonštrukcia Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti, teda zdravotného strediska. Tam takisto sa nám v lete podarilo začať práce. Myslím, že väčšina z vás vidí, že pokračujú v celku dobrým tempom. Po tých úvodných ťažkostiach sme sa rozbehli a teda verím, že budúci rok sa nám tento projekt podarí úspešne ukončiť. Ďalší rozpracovaný projekt, ktorý tento rok sme až tak veľmi nepohli, ale plánujeme sa pohnúť budúci rok, je rekonštrukcia Horného kaštieľa. Tam v budúcom roku by sme chceli natiahnuť inžinierské siete, to znamená elektriku, vodu, plyn. Na záver, možno taká posledná a najčerstvejšia správa a plán do nového roka. Pred pár dňami sme sa dozvedeli, že nášmu mestu bol schválený nenávratný finančný príspevok, teda eurofondový grant na vybudovanie mobilnej kompostárne. To znamená, to bude projekt, ktorý začneme robiť začiatkom budúceho roka a budeme sa mu sa venovať celý budúci rok. Základná umelecká škola v Žarnovici vyučovala do vianočných prázdnin dištančnou formou. Napriek všetkým ťažkostiam, ktoré momentálna situácia prináša, žiaci našej školy pod vedením pedagógov a podporovaní rodičmi usilovne pracovali. Tento mesiac nás potešili hneď dve vzácne ocenenia. Žiaci výtvarného odboru sa zúčastnili medzinárodnej súťaže Zázračné divadlo alebo Keď sa zdvihne opona, ktorú organizovala Mestská knižnica v Piešťanoch. Vyrábali divadelné bábky na tému Pipi dlhá pančucha a ručne vyrobené maňušky. Zaujali odbornú porotu natoľko, že sa umiestnili na prvom mieste v kategórii základných umeleckých škôl. Autormi bábok boli Sofia Pavková, Frederika Oslancová, Lea Valigurská, Matúš Martinec, Simona Duchajová, Viktorka Šurianská, Eliška Kotrusová, Sára Dzurová, Benjamin Móc a Pavel Zeman. Všetci sa tešili z diplomov a hodnotných vecných cien. Benjamin Móc bol ocenený aj špeciálnou cenou Géniuso hovoriace knihy za svoju výtvarnú prácu vytvorenú kombinovanou technikou. Ďalšiu súťaž, 25. ročník umeleckej súťaže Zelený svet, organizovala Slovenská agentúra životného prostredia v Banskej Bystrici. Z prác, ktoré sme tam poslali, bola odbornou porotou ocenená cena Pexeso, ktorú pod vedením pani učiteľky Bobišovej vytvorili žiaci Sára Dzurová, Petra Vilhanová, Šimon Sekula, Benjamin Móc, Pavel Zeman, Patrik Bobiš. Na veľkorozmerných hracích kartách zobrazili život zvierat v zdravom prostredí a v prostredí ohrozenom nezodpovedným prístupom človeka. Táto práca sa dá využiť aj v environmentálnej výchove.
Gratulujeme úspešným žiakom a ďakujeme za reprezentáciu školy. Na záver by som využila túto príležitosť a zaželala žiakom, rodičom a pedagógom základnej umeleckej školy, ako aj všetkým vám, pokojné a radostné prežitie vianočných sviatkov a veľa zdravia a úspechov v novom roku. Do konca tohto roka nám zostáva už len niekoľko dní. Ich uplynutím sa skončí rok, ktorý zostane v našej pamäti zapísaný naozaj výrazným písmom. Myslím, že pri jeho bilancovaní sa väčšina z nás zhodne na tom, že to bol rok netradičný, zvláštny a hlavne veľmi náročný vo všetkých smeroch nášho bytia. Pandémia koronavírusu spôsobila, že sme aj v našej škole museli zo dňa na deň prejsť na vyučovanie, s ktorým sme sa nikdy predtým nestretli. Tradičnú školu nahradila digitálna škola, ktorá zo sebou priniesla dištančné vzdelávanie. To spočiatku potrápilo všetkých zúčastnených žiakov, učiteľov, ale aj rodičov. Trápili nás aj časté organizačné zmeny, ktoré prinášalo ministerstvo školstva a ktoré sme museli veľmi rýchlo uplatniť v praxi, čo bolo mnohokrát naozaj náročné. Som rada, že sme všetko nakoniec zvládli. Blížia sa Vianoce, na ktoré sa všetci tešíme. Viem, že sa na ne najviac tešia deti, teda aj žiaci našej školy. Od 21. decembra ich čakajú prázdniny, ktoré sa rozhodnutím ministerstva tento rok trochu predĺžia, pretože budú trvať až do 8. januára 2021. Čo bude nasledovať po nich, ešte stále nevieme. Pevne verím, že s príchodom nového roka nastane zlepšenie epidemiologickej situácie a všetci žiaci sa budú môcť vrátiť k prezenčnej forme vyučovania a tak sa po dlhej dobe stretnúť so svojimi spolužiakmi a pedagógmi. Momentálne sa žiaci 2. stupňa stále učia z domu a myslím, že aj napriek náročnosti, ktoré online vyučovanie so sebou prináša, sa väčšina z nich snaží. Teší ma, že popri vyučovaní sa mnohí žiaci zapájajú aj do rôznych súťaží. Je potešiteľné, že sú v nich aj úspešní. Dôkazom toho je aj pochvala a ocenenie pre 80 žiakov našej školy ústrednou metodičkou pre školskú knižnicu, ktorá vysoko vyzdvihla ich aktívnu prácu v projekte Záložka do knihy spája školy, pričom ocenila aj kvalitnú a náročnú prácu pedagógov, ktorí v žiakoch podporujú kreatívne čítanie a vedú ich k láske ku knihám. V závere tohto kalendárneho roka dosiahli naši žiaci veľmi pekné úspechy aj na matematickom poli. V dňoch 9. a 10. decembra sa uskutočnilo školské kolo Pythagoriády a naši žiaci ukázali, že majú pozitívny vzťah nielen ku knihám, ale aj k číslam. V kategórii P3 sa na prvom mieste umiestnil Martin Lošonský z 3. B, na druhom mieste Lívia Duchajová z 3. B a tretie miesto obsadil Maximilian Foltán z 3. A. V kategórii P4 sa na prvom mieste umiestil Samuel Bakoš zo 4. B, druhé miesto získal Filip Repisky zo 4. B a tretie miesto Aleš Ďatko zo 4. B. Kategória P5 patrila týmto žiakom. Prvé miesto Eugen Mihálik, druhé miesto Zara Dudová a tretie miesto Lea Čákovská. Všetci žiaci sú z 5. B triedy. V kategórii P6 boli úspešní Adam Bakoš zo 6. B, prvé miesto Simona Duchajová zo 6. A druhé miesto a Andrea Mladoňová zo 6. C, tretie miesto. Siedmaci z kategórii P7 si umiestnenia rozdelili nasledovne. Prvé miesto Jakub Korál zo 7. B, druhé miesto Jakub Kukučka zo 7. B a tretie miesto Marek Rosenberg zo 7. A. V kategórii P8 sa na prvom mieste umiestnila Vanda Lošonská z 8. B a na druhom mieste Sofia Pavková z 8. A triedy. Ďakujeme všetkým riešiteľom za účasť, úspešným riešiteľom srdečne blahoželáme a želáme veľa úspechov v okresnom kole. Spolu s týmto prianím by som na záver chcela v mene mojom, ale aj v mene mojich kolegov zaželať všetkým žiakom, rodičom a priateľom našej školy pokojné prežitie vianočných sviatkov v kruhu tých, ktorých majú radi a na ktorým ich záleží. Do dní nového roka 2021 želám všetkým životný optimizmus,
pevné zdravie, správne rozhodnutia, láskavé slova a obohacujúce stretnutia. Tak ja by som z mojej pozície prednostky Mestského úradu chcela všetkým občanom popriať pekné, príjemné prežitie vianočných sviatkov a teda popriať všetko dobré aj do nového roka. Hlavne veľa zdravia by som chcela popriať občanom a teda, aby tieto sviatky prežili v kruhu najbližších a v plnom zdraví.